Ako si spomínate na to obdobie, kedy ste sa rozhodli, že budete práve prostredníctvom hliny stvárňovať to, čo vidíte, cítite? To boli roky, keď som sa prišiel do keramiky učiť, tak potom najprv som robil len keramiku ako užitkovú, žbány, taniere a tieto, ale potom som začal figurálne. Figurky som si robil pre vlastné potešenie. Nikdy som nepočítal, že to bude moje vlastné povolanie. Hovoríte na dnešnú generáciu, máte pokračovateľov? Ale áno, hodne robia keramiku, len musia chodiť medzi ľudí a všímať si aj prácu, aj všetko, aby to stvárnili, čo dnešná doba zase prináša. Keď som prišiel na dedinu a som si urobil nejakú babku, jak bola v kroji, tak tá ma kritizovala, že takto, ale počkajte, my sme to takto nemali. Najlepších kritikov som mal vlastných tie modely. Podľa tohoto cyklu, keď si dobre človek všíma, že ten život nebol taký ľahký a ten pohár vína nebol taký lacný, že si ozaj musel človek zaslúžiť, keď ho z toho vinohrada, z toho viniča dostal. Teda od začiatku prekopať tú ťažkú pôdu kamenistú, vysadiť hrozno, čakať roky, až to urodí. Potom, keď už to rodilo, strachom čakať, aby to nepoškodila choroba, no a tak ďalej. No okolo toho bola strašná robota. No ale potom teda, keď sa urodilo, sa to odvďačilo vinohradníkovi, keď si mohol dobrého vínka pohárek vypiť. Na čom pracujete práve teraz? Sem tam ešte urobím nejaké, aby mi čas prešiel. To ma vlastne drží. A som rád, že ešte môžem pracovať.